Čaute, moje meno je Peter Druska a v tomto videu si ukážeme, aký dôsledok má jednotková kružnica a generovanie hodnot funkcie sinus na graf funkcie sinus. V predchádzajúcej časti sme si povedali, ako jednotková kružnica generuje hodnoty funkcie sinus na základe uhla, ktorý opisuje pomyslené rameno, ktoré sa otáča okolo stredu jednotkovej kružnice. Získali sme hodnoty tabulky jednotlivých uhlov v radiánoch. A teraz tieto uhly v radiánoch a hodnotu funkcie sinus a jednotlivé hodnoty funkcie sinus ideme zobraziť do grafu. V klasickej súradnicovej sústave s osami x a y. Tak, ideme rysovať os x, potom os y. Takže ja si tu urobím základ. A keď ty robíš funkciu sinus, respektíve i graf, tak nezabudni na to, že je dobre mať x-ovú súradnicu alebo x-ovú os dlhšiu a y-ovú kratšiu. Respektíve ešte taký malý detail, že y-ová os, ja si vždycky posuniem trošku viac doľava, kvôli tomu, aby bolo vidno takú tú základnú periódu, ktorá je v kladnej polosi x. No, dobre. Ja budem narábať s tabuľkou, ktorú sme vygenerovali v predchádzajúcej časti. Takže keď si ju pamätáš, je to super, keď nie, majú pred sebou, ja ju mám pred sebou, ja si ju nepamätám, takže poďme na to. No, toto je tá tabuľka. Na os x si nanesiem hodnoty alfa, toho uhla. Ten uhol si rozložím po osi x od 0. To je v zásade 2π, ale začnem v 0. A musím skončiť v 2π. Toto kde si by mala byť ešte 0 ako keby. Hej, hodnota 0 v tabulke. A tam je hodnota 0, hej, tej funkcie sinus. Čiže túto hodnotu do tabulky musím ako keby pridať. Ju tu nemám. A tou hodnotou aj začneme. Tak idem robiť peknú zelenú. Takže v bode 0 má hodnotu 0. Ja si budem robiť bodky do tej tabulky, ktorú hodnotu som už použil. Čiže keď aj ty si spracovávaš tú funkciu sinus a máš veľké, alebo akúkoľvek inú funkciu a máš veľké množstvo dát, tak znač si, rob si čiarky, škrtaj, bodočky, to je jedno, ale vizuálne si znázorňuj, čo už si použil alebo použila a čo ešte nie. Dosť to pomáha. Ak to ešte nerobíš, odporúčam. Ak to už robíš, tak vieš, o čom hovorím. No dobre, ale ešte nám treba dve zaujímavé hodnoty. Keď si všimneš, tak funkcia sinus nadobúda hodnoty menšie ako 1, maximálne 1. A potom sa to zmenšuje do 0, do minus jednotky. A zase sa to zväčšuje do 0, nad 0 a asi do jednotky. Hej. Čo vyplýva priamo z tejto funkcie? Že tá hodnota na tej osi x bude kulminovať medzi minus jednotkou a jednotkou. Čiže pôjde takto. Čiže ako my pôjdeme po osi x, tak tá hodnota bude chodiť hore-dole. Ty už to možno aj poznáš. A možno pozeráš to video kvôli tomu, že si to chceš nejak ozrejmiť a možno viac pochopiť.
Ale možno, že to ani nepoznáš a chceš sa naučiť niečo nové. Takže sleduj a poďme na to. Takže minus 1, 1. Pravítko si nechám po ruke, lebo toho budem potrebovať. No. A teraz. Na os x musím naniesť 2 pi. A teraz otázkou, čo bude 2 pi? Koľko bude 2 pi na tom pravítku? Nejak zaujímavo. Mohlo by to byť 16. Keby to bolo 16, tak skúsme to urobiť. Respektíve máme dosť veľa priestoru. Keby to bolo 20, tak by to bolo možno ešte zaujímavejšie. Tak dajme 2 pi, že bude 20. Čiže tu je hodnota 2 pi. Polovica je pi. Štvrtina je 10 deleno 2. Na pravítku číslo 5 alebo v 5 cm bude pi pol. Pi pol. V polovici medzi pi a 2 pi bude koľko pi pol? 1, 2, 3 pi pol. Dobre. Pi štvrť. Čiže štvrtina pi, čiže pi deleno 4, 10 deleno 4, 2,5, to budú štvrtiny. Čiže tu je pi štvrtín, 1, 2, 3 pi štvrtín. Tu budú ďalšie štvrtiny. Štvrtín, 6, 7 pi štvrtín, dobre. Potom máme, ešte dajme aj minusové hodnoty, lebo aj minusové hodnoty sa budú počítať. Lebo totiž toto rameno toho uhla môže ísť aj opačným smerom. Môže ísť aj opačným smerom. Tu je minus pi. Robím to postupne kvôli tomu, lebo keby som si ich narobil tých čiariek veľa naraz, tak netuším, ktorá je kde a dosť zle sa v tom orientuje. Tak to si ich postupne generujem. Že viem teraz, že robím pi štvrtín. Minus pi štvrť. 1, 2, 3. Minus 3 pi štvrť. Zatiaľ nechám takto a idem zase sem. Potrebujem ešte pi šestín. Čiže 10 musím podeliť na 6. 10, lebo desiatka je pi. Hej? A ja keď chcem pi šestín, tak musím tu desiatku podeliť 6, aby som vedel na pravítku, aká hodnota to je. A je to 1,6 zhruba, alebo 1,7. Čiže toto je pi šestín. A teraz, ako tých pi šestín robiť viacej. Zoberiem kružidlo a zoberiem si doň túto vzdialenosť pi šestín. A urobím postupne 2 pi šestín. Trošku sa mi to tam posúva, ale je to plus minus. Hej. Nie je to úplne presné, lebo 3 pi šestín by malo byť pi pol. Ďalšie je tu. Ďalšia šestina je tu. Ďalšia šestina je tu. Ďalšia šestina. Je to dosť slabé. Na videu to možno nevidno úplne presne. Ale ja to potom obtiahnem. Ide teraz o princíp, ako to generovať. Ako generovať pi šestín. Hej. A na druhú stranu to isté. Minus pi šestín. Tu sú minus dve šestiny pi. To by mi malo ísť do pi pol, tri šestiny pi. Čiže ako si si mohol alebo mohla všimnúť, ja to počas toho aj trošku upravím to kružidlo, aby mi to vyšlo.
Nie je to úplne presné, ale na ukážku to stačí. Problém je, že dosť zle sa to odhaduje do kružidla. Až taká presná hodnota. Čiže pi šestín, 2 pi šestín je pi tretín. Čiže pi, to máme aj tu, kde si. Lebo 2 deleno 6 je 1 tretina. Hej? Čiže 2 pi tretín je 2 pi šestín je pi tretín. Alebo 1 pi tretina. Dobre? Čiže 1, 2, 3, 4 pi šestiny. Tu na. 4 pi šestín. To keď vlastne škrtneme štvorku a šestku. 4 pi šestín rovná sa 2 pi tretín, že? V tabulke to máme ako 2 pi tretín. Dobre. 2 pi lomeno 3, to je tu. Potom máme 5 pi šestín, takto. 6, 7 pi šestín. 8 pi šestín. To keď podelíme dvomi, tak máme 4 pi tretiny. Deväť pi šestín, 10 pi šestín. To keď podelíme dvomi, tak máme 5 pi tretín. 11 pi šestín je tu. Tak. Čiže ako si si mohol všimnúť, tak automaticky sa nám tam generujú hneď aj tretiny, keď krátime medzi sebou vhodné čísla. Hej. Čiže tretiny už nemusíme v zásade robiť, pretože šestiny priamo s nimi súvisia. Dobre, urobili sme to isté aj na druhú stranu, takže tu je minus pi šestín. Toto je minus pi tretín, lebo to sú minus 2 pi šestiny. Čiže to máme 1, 2, 3. Tretia, štvrtá, 4 pi šestín sú 2 pi tretiny, čiže minus 2 pi lomeno 3. Tu na je 5, minus 5 pi šestín. Musím to tu nejako načgať. Dám to sem hore. Minus 5 pi lomeno 6. No dobre, tak poďme generovať konečne ten graf. Dal som si trochu záležať na týchto číslach, aby ich tam bolo dosť veľa a tak, ako sme ich generovali do tabulky, aby ten graf bolo pekne vidno, ako vlastne vzniká a ako zatáča, ako sa zakrúca, keď to tak poviem. No tým, že kružnica je okrúhla, tak ako tá hodnota po nej ide, tak aj tak ten graf funkcie sinus bude krásny oblúčikový, nebude žiadny skokový. Takže uvidím, ako sa mi podarí ho nakoniec takto ručne vyrobiť. Dobre, takže zoberiem si teraz po ruke tabulku a pi šestín by mala byť jedna polovica. Takže jedna polovica. Ja si zoberiem dáku tenkú farbičku, teda fixku, aby som mohol tie hodnoty nanášať. Jedna polovica, keďže máme toto 5 cm, bude 2,5. Čiže tu je jedna polovica. A v pi šestinách, ja to budem robiť takto, by to mala byť jedna polovica. Takto. Čiže tu je bod sinus pi šestín. Pi štvrtín je odmocnená z dvoch lomeno dvomi.
Keď chceš vedieť, koľko je odmocnenia z 2 lomeno 2, tak aby si ju mohol naniesť pravítkom na os y, tak si to proste vypočítaj. Nie je to úplne triviálna hodnota. 0,7, ale my chceme vidieť, koľko to je 0,7 z 5 cm krát 5, 3,54 povedzme. 3,54, skoro 3,6, čiže tu. Odmocnenia z 2 lomeno 2. Dobre. Takže odmocnenia z 2 lomeno 2 bude v pi, v pi štvrtinách. To je tu. A pi štvrtín je tu. Dobre. Toto je tento bod. Pi tretín odmocnenia z 3 lomeno 2. Odmocnenia z 3 lomeno 2 rovná sa toľkoto. Ale my to musíme natiahnuť na 5 cm. Takže krát 5. 4,33. Čiže 4,33. Odmocnenia z 3 lomeno 2. Odmocnenia z 3 lomeno 2. To sú pi tretiny. Takto. A takto. Dobre. Tu je hodnota funkcie sinus pi tretín. A v pi polovici je to jednotka. Čiže v pi pol to bude jednotka. Takto. No dobre. A teraz ideme ďalej. V zásade nepotrebujeme už nič viac počítať ani merať. My už máme všetky miery k dispozícii. Ideme to len opakovať. V 2 pi tretinách je to odmocnenia z 3 lomeno 2. Čiže to rameno, ako ide po tej kružnici najprv hore, sme hore a teraz začne ísť dole, začne klesať. Tá hodnota na osi x pôjde týmto smerom ďalej a ono to začne vlastne klesať. Hej? Takže klesá to naspäť zrkadlovo. Čiže musíme ísť postupne cez hodnotu odmocnenú z 3 lomeno 2, potom odmocnenú z 2 lomeno 2 a potom 1 polovica, 0 a znova ďalej. Takže 2 pi tretiny sa zobrazia na odmocnenú z 3 lomeno 2. Tri pi štvrtiny sa zobrazia na odmocnenú z 2 lomeno 2. Tu. 1/2 ide 5 pi šestín. A keď sa pozrieš do svojej tabulky, ktorú si vyrobila, tak tie hodnoty tam presne budeš takto vidieť. Samozrejme, tá funkcia sinus má ešte aj medzihodnoty, keď to tak nazveme, ktoré ležia medzi týmito veľkými bodmi. Tých drobných nekonečne veľa bodíkov. Ale to samozrejme z pochopiteľných dôvodov nebudem do tabulky zobrazovať, pretože, alebo do tohto grafu, lebo by sme tu boli v podstate neustále. V hodnote, alebo v bode pi, alebo uhol pi sa zobrazuje do hodnoty 0, čiže ideme sem. A teraz ideme do zápornej polosy y, lebo v tej jednotkovej kružnici sme dosiahli ramenom tento stav a teraz ideme týmto smerom. Čiže ideme do zápornej polosy y a ideme si naniesť tieto isté hodnoty len s minusovým znamienkom. Takže
Zapichnem kružidlo do jednej polovice a nanesiem ju dole. To je jedna polovica. Odmocnená z 2/2 to isté. Len predložím roztvorenie kružidla a odmocnená z 3/2 analogickým spôsobom. Tak, poznačíme. Tu je mínus jedna polovica, tu je mínus odmocnená z 2/2 a tu je mínus odmocnená z 3/2. Dobre, takže toto máme. A teraz idem nanášať pravítko mi už nestačí. Pravítko mi nestačí, tak idem si pomôcť kružidlom. Potrebujem odmocnenú v hodnote 7 pi po šestín je minus 1 polovica. Takže zoberiem minus 1 polovicu. 7 pi šestín. Takže nanesiem sem. V 5 pi štvrtinách bude minus odmocnená z 2/2. Takto. Čiže v 5 pi štvrtinách to bude tu. V 4 pi tretinách bude minus odmocnená z 3/2. Takto. V 3 pi pol bude minus 1. Tri pi pol je minus 1. Dobre, urobím najskôr tieto body. Ja ich tam mám dosť slabo ceruskou, vo videu ich možno nevidno, ale ja to o chvíľu znázorním. Takže 7 pi šestín je tu, 5 pi štvrtín je tu, 4 pi tretiny sú tu, 3 pi polovice sú tu. Tak, teraz ich už vidno a ešte viac ich znázorním hrubou fixkou. Tu, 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 tu. Dobre. A keď si všimneš, už tá funkcia sinus začína nadobúdať ten oblúčik, ktorý sme predpokladali na začiatku. A znova si vezmem, ale už opačným smerom zase, do kružidla tieto hodnoty a budem ich nanášať z 5 pi tretín, 7 pi štvrtín, 11 pi šestín a 2 pi. Takže jednotku sme už dosiahli. V 5 pi tretinách je to minus odmocnená z 3/2. Takže zoberiem do kružidla znovu túto hodnotu. 5 pi tretín mám tu. V 7 pi štvrtinách je to minus odmocnená z 2/2. To je tu. Takto. V 11 pi šestinách je to minus 1 polovica. Takto. A v 2 pi je to 0. Takže poďme teraz urobiť krížiky tenkou fixkou, aby to bolo pekne vidno. To je tu. V 7 pi štvrtinách tu, v 11 pi štvrtinách tu. Čiže máme body, ktoré teraz zvýrazníme. Takže tu je, tu je, tu je a nula. Dobre, tak poďme to teraz spojiť. Poďme teraz tie body spojiť dokopy a ukázať graf funkcie sinus.
Neviem, či to bude úplne ideálne, ale budem sa snažiť. Takže keď ich takto pekne pospájame tie body medzi sebou navzájom, tak získame tvar grafu funkcie sinus, ktorý je generovaný jednotkovou kružnicou. Čiže je to krásny takýto oblúčik, ktorý sa začne opakovať, všimni si, po 2π. Áno, ono v π má rovnakú hodnotu, ale ide do záporných hodnot na osi y. A zase do kladných pôjde po 2π. Čiže v ďalšej hodnote, nejaká π šestina po 2π, to je to 2π plus π šestin, čiže 13π polovíc. Ja to ukážem. To je 13π polovíc. Bude mať hodnotu jednej polovice. Jedna polovica, sme povedali, že to bude 2,5, ja si pomôžem teraz s pravítkom. A toto. Tak. Čiže ten bod bude tu. A tá funkcia sinus bude vyzerať úplne rovnako tiež v ďalšom intervale. Hej, čiže ona sa bude opakovať. Ja túto hranicu trochu zvýrazním. Dáme tu povedzme čiarkovanú čiaru, aby to bolo vidno. Táto hodnota sa nazýva perióda. Tá funkcia sinus má periódu 2π. A keby sme to chceli rozmeniť na drobné, tak zistíme, že tá perióda je vlastne stále 2π. Čiže nejaké číslo, k krát 2π. A dá sa to ešte potom rozmeniť, alebo zmeniť, alebo poprehadzovať tie písmenka čísla medzi sebou. Získame 2kπ periódu, pričom to číslo k je celé číslo. Hej? Čiže napríklad, keď máme jednotku, tak je to 2π. Keď máme dvojku, tak je to 4π. Keď máme trojku, je to 6π. Keď máme minus jednotku, je to minus 2π. Čiže ona do mínusu pôjde zase takýmto spôsobom symetrickým, ale na opačnú stranu. Takže skúsime urobiť časť tej funkcie aj na druhú stranu, aby to bolo pekne vidno. Postupne tie hodnoty idú v poradí, ako sú zapísané. Nesmieme zabudnúť ani na jednotku, alebo respektíve minus jednotku. A potom zase začínajú klesať. Keď dostaneš už do krvi to, ako sa tá funkcia správa, tak potom to vieš veľmi rýchlo generovať. No dobre, tak. Poďme to zvýrazniť. Ja ešte tu mám, už určite mi tu chýbajú tieto zvislé čiarky. Aby sme mali presné hodnoty aj z osy x nanesené do toho grafu. Respektíve snaha o presné rysovanie. Ono to nie je úplne presné, pretože fixka má nejakú hrúbku, pravítko nemusí byť úplne presné. A tak ďalej. Čiže treba to brať s rezervou, túto presnosť, ale je to dostatočne kvalifikovaný obraz toho, ako tá funkcia sinus vyzerá. Tak. Poďme tie body znázorniť a potom spojiť do minus pi. Takže tá funkcia sinus pôjde do zápornej polosy x
týmto spôsobom. No, to som urobil trošku divne, ten koniec, ale to nevadí. A ona vlastne ide ďalej a tá vlna sa opakuje. Tá vlna sa pekne opakuje, čiže máme periódu. A to, že napríklad tento bod pi šestín a tento bod minus pi šestín sa zobrazujú vlastne do opačných hodnot. Čiže napríklad sinus pi šestín rovná sa minus sinus minus pi šestín. Hej. Čiže musím tu pridať akoby znamienko minus, aby som získal tú hodnotu. Inak povedané, 1 polovica rovná sa minus minus 1 polovica. Ak musíme pridať toto znamienko minus do zrkadlovej hodnoty z osy x a tým pádom generovanej hodnoty y, ak tam musíme pridať to znamienko mínus, aby sme sa dostali do tej druhej polosy, tak vlastne funkcia je nepárna. Čiže to napíšeme sem. Sinus x je nepárna funkcia. Čiže ak si vezmem akúkoľvek hodnotu z osy x a jej ekvivalent na zápornej polosi, čiže mám 5π šestín a zoberiem minus 5π šestín, tak ak v kladnej polosi dostanem kladnú hodnotu, v zápornej dostanem zápornú. Hej, sa to preklápa okolo tohto stredu, čiže preklopí sa to aj okolo osy y a preklopí sa to aj okolo osy x. Hej, to je nepárna funkcia. Čiže zistili sme, že funkcia sinus má periódu 2kπ, pričom k je celé číslo. Zistili sme, že funkcia sinus je nepárna funkcia. Potom sa dajú samozrejme zistiť také veci, že kde rastie funkcia sinus. No rastie od tohto bodu po tento bod. Hej. Tu funkcia sinus x rastie a tu funkcia sinus x klesá. A ono sa to dá samozrejme vyjadriť pomocou intervalov od minus pi pol do pi pol, čiže máme interval od minus pi pol a ten interval sa opakuje s touto periódou. Čiže minus pi pol, keď vynásobíme 2k, čiže dostaneme sa v podstate tu. Ale všimni si takú vec, že sa nedostaneme, keď vynásobíme 2k, že dáme napríklad jednotku za káčko, tak nebudeme mať 2 pi pol, pretože to by sme sa dostali do pi, ale my sa chceme dostať do nepárnych násobkov pi pol, trojka, jednotka, minus jednotka, hej. Čiže vynásobíme to v podstate 2k plus 1. Hej. Musíme mať nepárne čísla. Jednotka, minus jednotka je nepárne, jednotka je nepárne, trojka je nepárne, ďalšia bude 5k je nepárne. Čiže keď tu dosadíme napríklad minus dvojku, nie, minus jednotku, tak získame minus pi pol. To je táto hranica. A po pi pol, ale tiež krát nepárne číslo, 2k plus 1. No, ale tu musíme to káčko akoby zväčšiť. Hej, čiže toto je prvá úvaha. Tu na funkcia sinus rastie. Ale my chceme, to, keď tu dosadíme jednotku,
Nie, najskôr je to minus jednotka. Minus jednotka by sme mali vlastne minus pi pol. Čiže my to musíme získať plus pi pol. Takže poďme to skúsiť analyzovať nejakým spôsobom. Hej, toto je prvá úvaha, že pi pol bude o 2k plus 1 nejakým spôsobom rásť. No. A musím na to zobrať nový papier. A mne teraz napadá taká vec, že asi mám nesprávnu úvahu v tomto, že nebudem hľadať nejaký násobok pi pol, lebo sa mi to dosť ťažko hľadá, ale budem jednoducho k tomu pi pol pripočítavať len tú periódu. Takže tú rastúcosť, alebo interval, kde funkcia rastie, vyjadrím ako pi pol plus 2k pi a respektíve minus pi pol, to bude tá prvá hodnota. A tá horná hodnota bude pi pol plus 2k pi. Čiže rastie sinus x. Áno, čiže pozrime sa na to takto. Minus pi pol plus 2k pi je ďalšie 3 pi pol. A pi pol plus 2k pi je ďalšie, koľko, 1, 2, 3, 4, 5 pi pol, hej, by bolo. A tak ďalej, by sa to opakovalo do plusovej časti aj do minusovej. Ja som mal nesprávnu úvahu vtedy kvôli tomu, že ja som chcel ten násobok pi pol dosiahnuť nejakým násobením na základe celého čísla, ale pokojne stačí urobiť to, že násobíme periódu, alebo zoberieme tú periódu a pripočítame tie konkrétne hodnoty na osi x, z ktorých chceme tú funkciu, alebo v ktorých chceme tú funkciu skúmať. To isté urobíme s klesajúcou funkciou. Klesajúca funkcia je od pi pol plus 2k pi, čiže pridáme tú periódu. Čiže pi pol plus 2k pi. A ona klesá vlastne sem do 3 pi pol. 3 pi pol plus 2k pi. Hej. Čiže do tohto bodu. Čiže 3 pi pol plus 2k pi. Potom keď samozrejme urobíme káčko, keď bude povedzme koľko, na minus 1, nie minus 1. Proste keď to posunieme ako keby o jednu periódu naspäť, tak z 3 pi pol by sme mali dostať minus pi pol. Toto by sa dalo samozrejme upraviť ešte nejakým spôsobom. Ale je to v zásade jedno, hej? Je to v zásade jedno, lebo nech zoberieš odkiaľkoľvek tieto hodnoty na osi x, tak musíš si uvedomiť, že vlastne je to stále tá istá krivka, hej? Ktorá sa opakuje doľava alebo doprava. Čiže tu na klesá sinus x. Dobre? Čiže toto škrtnem, aby to nemýlilo. A ešte nám ostáva takú zaujímavú vec povedať, že maximum funkcie sinus x je v hodnotách pi pol plus tá perióda 2k pi. Hej. Pričom to káčko celý čas je celé číslo, čiže môžem ísť aj do záporných čísel, hej? Čiže keď tam dám minusko, tak idem do minus, o minus 2 pi doľava,
keď tam dám plusko, idem o 2pi doprava alebo do kladnej poloosy. A minimum funkcia sinus x nadobúda v hodnotách, keď to poviem zjednodušene, minus pi pol plus 2k pi. Hej, čiže maximum je v týchto bodoch, to sú jednotky, ďalšia sa opakuje tu, ďalšia v minuse, a minimum je v týchto bodoch, to znamená minus jednotky, a tie sa tiež opakujú s periodou 2pi, alebo 2k pi, aby sme boli presní. No, taká menšia rekapitulácia. Funkcia aj rastie, aj klesá na nejakých konkrétnych intervaloch. Má maximum, minimum. Kulminuje medzi hodnotami maxima, minima, teda medzi jednotkou a minus jednotkou. Ona sa tak vlní. A funkcia sinus, preto sa nazýva sinus, lebo z gréčtiny a iných jazykov, ktoré sa vtedy bežne používali vo svete, to znamená napríklad prsia, alebo vlny, zvlnenie, krivka. Hej? Čiže funkcia sinus vlastne opisuje ten tvar, ktorý vtedy tí ľudia vnímali na základe materiálu alebo predmetov, ktoré vydali okolo seba. Dobre, takže to je o funkcii sinus všetko. Verím, že ti to pomohlo zorientovať sa v základných vlastnostiach v tvare a v generovaní funkcie sinus. Takže ak si pozeral najskôr toto video, odporúčam aj predchádzajúce o tom, ako vznikajú hodnoty funkcie sinus na základe jednotkovej kružnice. Takže maj sa pekne, zase pri ďalšom matematickom pojme.